Počas jedného októbrového víkendu sa noc stala dňom a ulice mesta sa zaplnili ľuďmi a umením. Jedinečná performance Bielej noci premenila Kunsthalle na výnimočný priestor plný zážitkov. Leos je živá intermediálna performance koncipovaná v línii zahraničnej umeleckej skupiny Fuse, ktorá sa zaoberá digitálnym a performatívnym umením, hľadajúc hlboký vzťah svetla, priestoru, zvuku a pohybu. V tomto diele je tanečníčka Elena Anovi centrálnym bodom, cez ktorý divák vstupuje do surreálneho a snového priestoru. Súčasným umením boli zaplavené aj kasárne Kultúrpark. Bielu noc prežili na vlastné oči stovky záujemcov. Divákom sa predviedol komorný súbor Quasars Ensemble. Koncertantná miniatúra pre solové husle a komorný súbor Ivana Bufu z roku 2009 je ukážkou toho, ako je možné realizovať prepojenie koncentrovanou formou na ploche krátkeho hudobného diela. Public Jukebox bola interaktívnou akustickou sochou. Verejne umiestnená hracia skriňa Jukebox narúšala ustálenú akustickú rutinu daného miesta. Galéria Alfa bola výstavným priestorom prevráteného a vertikálneho objemu. Yasuaki Onishi vytvára objekty, ktoré vizualizujú priestory, aké normálne považujeme za duté či prázdne. Pracuje pritom s jednoduchými konceptmi objemu, vertikály a vzdialenosti. I was studying sculpture and it's like I was using clay or plaster or something to molding the shape, but I'm gonna changing the material, glue and plastic sheet to it's kind of reverse of volume. We cannot see the other side of something. It's like a chair or table or the other side of volume. We cannot see. It's like just air, but I'm feeling the glue, black glue, to put like an empty space, and people can see the other side of something. Biela noc je prestížny medzinárodný umelecký projekt, ktorý širokej verejnosti priblížil súčasné formy umenia, ako aj netradičné a významné miesta európskych metropol. Lukáš Mano, Košické kultúrne centrá.